Ahojte ľudia, ja vás vítam u môjho ďalšieho videa a dneska sú tu so mnou dvaja hostia. Spiderko, tady máte jeho kanál. Čus. A Sigma, tady máte tiež jeho kanál. Čau. A dneska budeme hrať Doors. Poď sem, ty Sigma. Sigma! Hej! Som opol mikrofón, kámo, najlepšie. Bro, mikrofón bol drahý. A teraz proste 100 rokov na ňo budeš zarábať. GG. Ja nebudem Dobre, kúpať, ľudia, ja mám skoro 3000 tých oných. Ale neviem, jak sa to volá. Ľudia, No poď, daj skip! Počkaj, Daj skip. co kúpim? Nič. Dobre. Tak ľudia, Poď proste, skip. plánujeme to dnes dohrať. Takže... Áno. Ale ja som pro Doors, ja som to proste dohral 17 krát, takže ticho tam vzadu. Ty Sigma 1. Ja som proste best Doors player. Aj keď vlastne vôbec. Čakajte ľudí, mne sa to laglo. GG, tebe sa to laguje proste. Jo, mne barkedy. No dobre. Čakajte, ja si pridám hlasitosť, aby ste videli, alebo čuli. Tady Tady Spiderko to dohral 17 krát. Krát? To je taký, že keď som na záhori a snažím sa rozprávať po slovensky. GG. Ja som rodený Slovák proste. Máš tuším Jordanky? Čo? Ukáž boty. Kam ty máš Jordany, ne? Ja neviem, ja sa nemôžem kúknúť na nohy. To znelo divne, ale jo. Ja sa nemôžem kúknúť na nohy. Ne, ale fakt. Mne nejde už kamera dať dole. Hej bro, mne to zase laguje, kamo. Mi jumpne Timothy a ja sa poserem. Normálne. Oblika. Mne to nešlo do skrine. Ľudia, kúknite. Ako... Jo, ide. Ako? Hen ako išiel. Tu eyes. Spiderko, že vraj je aj černý, aj zelený, ten, co tady prebíha, keď blikne svetlo, a že ten zelený sa ešte aj vráti dozadu. Áno, ambush, on sa vracia ešte. Tu bude Timothy, 100%. Tu musí byť Timothy, lebo keď tu nebude Timothy, tak ja neviem. A nebol tam Timothy, dobre. Kamo, Timothy. Ja mám zapalovač, ja som tam mal zapalovač. Ty si tam mal zapalovač. Dobre. Tu je nová táto miestnosť? Ja vím, však není. Takáto, ale jo. Takáto byla hen tam v 30, alebo keď zbiehal proti hentemu. No však áno, ale akože nová, že v Síkovi ju nemáš. Jo, tu je kľúč, aha. Dobre, tak sa rozdielme. Kde je kľúč? Hej, my sme v podstate, že dementi, on je tu pri tých dverách, doslova. Doslova do písmena. Ľudia, pokiaľ by ste chceli part 2, tak na tomto videu dajte 10 lajkov. 22. Vyberáš? Bacha. Tam je nejaký čerňoch. What the hell? Taký černý. Bro, mňa zabil Ráš. Proste iba tak, ja som sa nemohol schovať. Mňa zabil taký čerňoch. Aj mňa? To je nové niečo. Nejaký malý potkan. Oh, hello. Aj tebia? Jo, nejaký malý potkan. Že je černý. Že je černý. To znelo najlepší. Zdá sa, že máte problémy s Rašem. Tak poďme Když je znovu. blízko, svetla vždy blikají. Tak hrajte znova, akože. Jo, ideme. Kdykoliv k tomu dojde, nájdete si ukryt. Dobre, hrajte znova. Henta mala Krisa hnusná, to je akože čo bolo? Že... Idem skúsiť na kontrolery. Dobre ľudia, na čítanie. Ja to mám. Počkajte. Ľudia, za 50 odberateľov Sa odhalíš? sa odhalím. Ja som to prediktol. A Skip. na streame ešte k tomu. Kámo, ty budeš streamovať, tak to je masterpiece contentu.
Akože na ten kontrolery sa mi hraje trošku lepší, akorát mám slabší senzitivitu. Iba potrebujem mít ke skrini, abych vedel, že jak sa chodí do skrine na tento, lebo som to ešte nehral. Týmto, jak sa volá? Jak sa to volá? Ten štvorec. Kde je skriňa nejaká? Spiderko, aké máš z toho pocity? Rôznorodé. Bro, Tu je niekde kľúč, tu musíme hľadať kľúč. Mňa poser. ani tady je, že X, stlačam X na kontrolery. Ja som to dal pod postiel. GG. Jo, ja mám kľúč. Hoši, mám kľúč. Idem. Dobre, takže ešte tú skriňu, abych vedel. Ale toto je tiež nové, takto tie knižnice. Ja som teda strašne dlho Doors nehral, ale hen tie knižnice... Pst. Čo Do bolo mňa pst? psta. Čo to bolo pst? Niekto má tady nejaké problémy s mafiou. S mafiou. Čakaj, krucifix, poď. Nejde ráž? Ide. Čo sa smeje, kto? Hej, kukni, tady je ten malý hen. On tu je ten malý. Jo, on mi dal damage? Jak sa mu vyhnúť, bro? Bro. A kde si, Spiderko? Hej, vy mňa vidíte? Tady poď. Vidíte mňa? Vidím. No, mne to nehodí. Kam... Je po mne. Scratch? Kamaráň, on neurobil ani pst a iba mňa zabil. Zemžel si kvôli Tu je, počkaj, ty sa môžeš revivenúť. Rád. Reviveni sa, poď. Ty môžeš... Ne. Nejde oživení za 30 robuxu, ale... Hej, ale za 30 robuxu. Spiderko, Ani ja už nehral. ty si to zaplatil 30 robuxu. Tak budeme spektejtiť Spiderka. To je k niečomu. Sa bojím, kámo, tu je scratch. Ty zrúdo, ja tam nejdem. Ja to líbujem. Nelíbuj to, resetni si charakter. No dobre, Idí sa zabiť. zabíš sa a ideme od znova. Nechod do mi do lobby. Ja idem do lobička. Ideš do lobby? Tak jdi na private server. Takže ľudia, my sme si rozmysleli, že pro toto video by to bylo všetko. Part 2, že je tu 10 lajkov. A ľudia, dajte like, lebo budem vyzerať asi nejak takto.